Ahoj, dnes si urobíme recenziu na túto nabíjačku, ktorá sa tvári neskutočne luxusne a my si v dnešnom videu zistíme, či sa oplatí vôbec kupovať takéto drahé nabíjačky. No, ja to budem porovnávať s nabíjačkou X-Star Dragon, ktorú som testoval v minulom videu a ktorú už má výherca. Ja mám našťastie tieto údaje v počítači, tak my si to môžeme porovnať, ktorá bude lepšia. Tamto stáva asi 80 eur, toto stojí 160 eur. Samozrejme, takisto aj túto nabíjačku môžete vyhrať, stačí napísať pod video komentár súťažím alebo niečo v tomto zmysle, mám záujem o túto nabíjačku a môžete ju naozaj vyhrať, ale pozor, musíte odoberať môj kanál a musíte aspoň raz za mesiac napísať nejaký komentár pod video, pod akékoľvek video, inak sprístupnite si vaše odbery, aby som si mohol overiť, či naozaj odoberáte môj kanál. Je to možno 5 minútová záležitosť a nemyslím si, že máte sa za čo hanbiť, keď niekoho odoberáte, tak ja v tom absolútne nevidím problém, prečo by ste si to skrývali. No, ideme si to otestovať. Táto nabíjačka je pomerne veľká, ako môžete vidieť, a to z toho dôvodu, že má dotykový displej. Má tu aj nejaký dataport, respektíve USB-Cčko, ale ja som neprišiel na to, ako sa to dá napojiť na počítač. Skoro to vypadá takto, že je to mŕtve USBčko. Neviem, kto má inšie skúsenosti, tak môže napísať, či sa to dá nejak využiť. Tu vidíme ďalšie USBčko, ale toto slúži na meranie vnútorného odporu, čiže pripája sa tam takýto kábel. Inak nabíjačka X-Star Dragon takisto používa podobný kábel a táto nabíjačka funguje lepšie na kábli, ktorý poskytuje X-Star Dragon nabíjačka. Čo som aj ukazoval v niektorom videu. Čiže normálne si tam pripojíte kábel a môžete merať vnútorný odpor. Musíte si to prepnúť a pripojíte si batériu a uvidíte aspoň orientačne, že koľko má tá batéria, jednak napätie a jednak vnútorný odpor. 23 mΩ, v skutočnosti to má okolo 16 mΩ. Takže to je fakt len také orientačné. Keby ste tam použili kvalitnejší kábel, tak to ukáže presnejšie. No dobre, môžeme si hneď vyskúšať ďalšiu funkciu. Napríklad nabíjačky od Litokali majú takú funkciu, že keď tam máte batérie a keď to pripojíte na sieťový adaptér, tak si môžete jedným tlačítkom zvoliť program pre všetky batérie. Toto to nedokáže, čo je škoda, ale my si to môžeme aj tak vyskúšať. Čiže ja si to zapnem a toto mi vadí na tom, toto logo tam vôbec nemuselo byť, je to zbytočná strata času. Čiže počkáme, pokiaľ to nabehne a výhoda je, že sa tu dá ovládať aj pomocou obyčajného plastu. Čiže ja keby som si chcel teraz zmeniť režim, napríklad na vybíjací, tak tá batéria bude vo vybíjacom režime a ostatné budú v nabíjacom. Nefunguje to tak, ako pri Litokale. Takže asi toľko. Inak ten displej je pomerne slabý, má slabý svit, nevypína sa celkom. A ja neviem, akú má životnosť, lebo ja keď som to testoval niekoľko dní v kuse, tak dokonca sa tam vypaľovali nejaké pixely. Jednoducho, čo to bola, či softverová chyba, alebo neviem. Jednoducho, tu, kde je toto logo, tak to logo tam bolo aj napriek tomu, že som tam mal nejakú inakšiu obrazovku. Neviem, životnosť aká bude, ale asi mizerná podľa mňa. No, ideme si to otestovať ďalej a pozrieme sa aj na údaje, ktoré som zaznamenával do počítača. A tu vidíte, že nabíjačka, keď ju pripojíte takto s batériami, tak prejde do režimu 4x1 A. Keď chcete to zmeniť, tak musíte každú jednu batériu prepnúť na požadovaný režim. Pri 4x1 A vám to odoberá z napájacieho adaptéru 2A prúd. Keďže to má 12 V a na výstupe máte len 4 V, tak preto len 2A nabíjací prúd, lebo jednoducho je tam menič napätia. No, dobrá správa je, že naozaj si to drží parametre. To je jedno, či tam máte jednu batériu alebo 4, naozaj si to drží ten 2A nabíjací prúd. A to aj z dlhodobého hľadiska.
Tu máte graf, kde som to testoval hodinu aj viac ako hodinu a ten vstupný prúd bol viac ako 4 ampere, čiže ten adaptér nemá s tým absolútne žiaden problém. No a ešte tu som testoval potom v rôzne režimy, dal som tam 4x 0,5 ampera, dal som tam vybíjací režim a tá nabíjačka pri vybíjacom režime odoberá relatívne málo. Až keď sa zapne ventilátor, tak odoberá možno 100 mA. Samozrejme, záleží aj, ako svieti ten displej. Dokonca neviem, či to bude vidno, ale ten taký kopček, to znamená, že sa zapol displej. No, pozrieme sa ďalej, čo tu máme. A táto funkcia by vás mohla zaujímať, že ako to funguje. A ono to funguje, len to funguje inak, ako sme zvyknutí. Napríklad inak to fungovalo pri X-Star Dragon nabíjačke. Čiže oživenie mŕtvej baterky. Dáte tam batériu a tá nabíjačka by sama ju mala oživiť. Pri X-Star Dragon to fungovalo tak, že keď to napätie bolo vyššie ako je napätie na NIMH článkoch, tak nabíjačka prešla do režimu nejaký konštantný prúd. Vidíte túto krivku. Až následne, keď sa to napätie dostalo na 2,9 V, tak preto sa, potom sa to preplo na režim maximálneho prúdu, ktorý tam máte nastavený. Ale táto nabíjačka funguje inak. Takisto to dokáže samo oživiť, nemusíte tam nič zapínať, ale keď stupne napätie nad napätie NIMH článku, tak tá batéria bude ďalej nabíjať tú baterku v takomto impulznom režime, ktorý tu máte zväčšený. Čiže v tomto režime krátkými impulzmi vám to bude ladovať tú batériu až dovtedy, dokedy nedosiahne určité napätie. Problém tohto systému je, že to trvá neskutočne dlho. Táto nabíjačka X-Star Dragon, ktorú som testoval predtým, už mala baterku nabitú do polovice a táto ju ešte len začala nabíjať. Jednoducho z toho dôvodu, že to nabíja impulzne. No, ale funguje to. Každopádne funguje to, dokáže to oživiť batérie, ale vidíte, na akom princípe to funguje. No, ďalšia vec je, že napríklad, ako to nabíja pri 2-amperovom nabíjacom prúde. Čiže ja si tam dám 2-amperový nabíjací prúd. Tu je dobre, že vidíte, čo sa tam vlastne deje na tom displeji. Možno aj niekto kvôli tomu by si to kupoval, ale ja skôr by som bol za to, aby tento port komunikoval s počítačom a aby ste si to mohli pozrieť rovno na počítači. Ale niekto možno aj kvôli tomu to kúpi. Čiže 2-amperový prúd a zase je to o niečo inšie ako X-Star Dragon, lebo tento zelený priebeh je X-Star Dragon, to nabíja klasicky, ako sme zvyknutí, dosiahne to 4,2 V a potom to drží to konštantné napätie a ten prúd začína klesať. Ale táto nabíjačka už začala obmedzovať prúd pri 4 V aj niečo. Čiže už skôr to začalo obmedzovať ten prúd a to napätie dosiahlo 4,2 V až pri konci nabíjania. Zaujímavý režim, asi to je kvôli tomu, aby sa šetrila tá batéria. Napríklad pri 1-amperovom režime to takto nefunguje. Pri 1-amperovom režime to už funguje klasicky. Čiže bolo tam 4,18 V a potom sa začal ten prúd obmedzovať. Neviem, či je to výhoda, nevýhoda. Každopádne to predĺžuje nabíjací cyklus. Ďalej tu máme režim test. Režim test sa dá jednoducho navoliť tak, že tu je mod a capacity test. A ten funguje klasicky, ako sme zvyknutí, to znamená, najprv sa nabije batéria, potom sa vybije, zmera sa kapacita a následne sa zase to nabije doplna, aby tá batéria bola pripravená na ďalšie použitie. No a keď sa pozrieme na priebehy, tak vidíme, že toto je tá stará nabíjačka, ktorú som testoval v minulom videu a toto je nová nabíjačka, čiže táto nabíjačka a tie priebehy sú docela podobné. Aj tie medzery, kedy tá nabíjačka nechá tú baterku vydýchnuť, oddychnúť, sú približne rovnaké, aj tie priebehy napätí sú rovnaké. Tu je nevýhoda tejto nabíjačky, že nedokáže menšie prúdy ako 0,5 A. Ani vyššie prúdy, ale napríklad nabíjačka X-Star dokázala vybíjať baterku
250 mA. Toto dokáže vybíjať len 0,5 A. Tu vidíte, mal som v rôzne módy 0,51, 1,5 ampéra, čo táto nabíjačka dokáže aj 1,5 ampérový prúd. Neviem, či je to výhoda alebo nevýhoda. Je to možno aj zbytočnosť. A každopádne vidíte, že pri rôznych prúdoch stále bol vybíjací prúd len 0,5 ampéra. Takže mohli tam dať aspoň 250 mA prúd vybíjací. Možno tu je vec, kvôli ktorej by ste si to kúpili, túto nabíjačku, a to je kvôli nabíjaniam takýchto batérií, čiže LiFePO pro batériám. Problém je, že nepodporuje to takýto formát 32700, podporuje to len 26 aj niečo, ale vďaka tomu, že tu sú niklové pásiky, tak dá sa to použiť aj napriek tomu, keď to tam zmestím. Momentálne asi mi to nezobralo ten kontakt. No, teraz mi to zobralo. Čiže podporuje to aj LiFePO batérie, ale pozor, tá nabíjačka nedokáže zistiť, že akú tam máte batériu. Ona to začala nabíjať v klasickom režime Li-ion 3,7 V, čiže vy si to musíte manuálne prepnúť. Neviem, čo by sa stalo, či by tá batéria explodovala, alebo má to tepelnú ochranu, alebo čo to má. Neskúšal som to. Nechcel som zničiť tú nabíjačku, ale na to si dávajte pozor, čiže ja si to musím prepnúť na typ batérky, aký potrebujem. Takže teraz sa to prepolo a má to už 99%, lebo tá batérka bola nabitá, ale predtým, ako ste videli, tak to vyhodnotilo zle tú batériu. Inak môžete vidieť, že to nabíja na 3,6 V a minimálne napätie je 2 V. Má to ďalší režim, ďalšiu chémiu to podporuje, a to podporuje batérie, ktoré sú Li-ion HV, čiže majú vyššie napätie. Ja momentálne takú batériu nemám a neviem, kto ich vôbec používa, ale tu je tento program, že vidíte Li-ion 3,8 V a to napätie ukončovacie je 4,35 V. Takže naozaj to funguje. Ja som to testoval na klasických batériách, oni to prežijú, ale samozrejme to im škodí, takéto vysoké napätie. No, ďalej, možno zaujímavá vec, ako ste si všimli, tak nemôžete teraz to prepnúť na NIMH, čiže tá nabíjačka má aspoň toľko inteligencie, že keď je tam litiová batérie, tak to neprepnete na takýto článok, a to platí aj naopak. Keď tá nabíjačka zistí, že je tam NIMH článok, tak samozrejme sa to nedá prepnúť na litiovú batériu. Ja som urobil chybu, že som si teraz nezobral žiadnu. Tak, teraz narýchlo som si ju zobral a vyskúšame si to. A vidíte, hneď dokázalo to rozpoznať tú baterku a už sa to nebude dať prepnúť na inší typ, len na NIMH. Asi toľko. No, neviem, či som to spomínal, ale vybíjací prúd je aj pri tejto baterke len 0,5 A. Čiže mohol tam byť nižší prúd. No, inak môžeme sa pozrieť, že ako to vlastne nabíja tieto baterky NIMH, a ten proces je skoro identický s nabíjačkou X-Star Dragon. Vidíte, ten vzorec je fakt veľmi podobný, až na to, že táto nabíjačka má tie impulzy o niečo s vyšším napätím. Vidíte, že tu dosiahalo cez 2 V napätie a X-Star Dragon mala pod 2 V napätím to maximálne napätie. Ale to z toho dôvodu, že X-Star Dragon po tomto režime, keď ste tam dali nejakú totálne vybitú baterku litiovú, tak ono potom tu prešlo do konštantného prúdu, čiže ono ani nepotrebovalo takéto vysoké impulzy, ale táto nabíjačka neprechádza do konštantného prúdu pri oživovaní, ale v kuse nabíja len takýmito impulzmi. Tieto impulzy vidíte tu, vidíte, že sú naozaj o niečo vyššie ako pri X-Star Dragon nabíjačke. No, čo k tomu ešte povedať? Podľa mňa nestojí to toľko, alebo nemá to takú cenu, ako za to pýtajú. Má to strašne málo funkcií. Vidíte, tu som možno nespomenul, kdežto pri litiovkách,
keď tam dáte, tak ten plot si môžete meniť v priebehu nabíjania. Ale pri NiMH batériách, aký plot tam zvolíte na začiatku, tak sa ostatné plody zablokujú a nemôžete si to meniť v priebehu nabíjania. Vidíte, zablokovalo sa to. Neviem, má tu byť nejaká ochrana alebo niečo také. Nebudeme to riešiť. Každopádne ja si to idem rozobrať a pozrieme sa, že čo je vo vnútri v tejto nabíjačke. Na záver videa sa pozrieme, čo sa nachádza vo vnútri. V tomto videu nemám v pláne zisťovať, že ako to funguje. Na to si natočím ďalšie video, aby toto video nebolo príliš dlhé, ale teraz sa aspoň pozrieme, že čo môžeme od toho očakávať. Máme tu plošný spoj, ktorý je spojený s druhým plošným spojom len takýmito cínovými mostíkmi. Takže ja si to musím odpajkovať a vyzerá to dosť príšerne. Inak tento ventilátor je pomerne hlučný a je takisto pripajkovaný len napriamo. Takže ja si to idem rozobrať a uvidíme, aké súčiastky sa nachádzajú na druhej strane. Podarilo sa mi to rozobrať, nebol to vôbec problém, stačilo to odpajkovať. A keď som na to tak pozeral, tak nie, že by som bol sklamaný, ale očakával som od toho trochu viac. Prakticky nič tu nie je. Tá nabíjačka X-Star Dragon bola podstatne komplikovanejšia. No, tieto rezistory pravdepodobne s tými tranzistormi budú slúžiť ako vybíjacie prvky. Pozitívum je, že sú tu všade tepelné ochrany. Zase negatívum je, že tu, kde by mali byť, tak nie sú. Čiže nie je tu žiadne meranie teploty batérií. A nemyslím si fakt, že to má cenu 160 eur. Možno za zmienku stojí toto púzdro na pamäťovku. Myslím, že tam nič nie je. Či to má byť nejaká ďalšia verzia, alebo na čo to má slúžiť, to neviem. Dosť pochybujem, že vôbec toto USBčko je zapojené. No, každopádne asi sa vám to neoplatí kupovať. Možno keby prišla nejaká ďalšia verzia za rovnakú cenu, ktorá by mala viacej funkcií, tak áno, ale toto by som asi si nekúpil. Každopádne dajte odber, dajte like, lebo čím viacej odberateľov, čím viacej lajkov, tým viacej kvalitných videí. Tak napíšte pod video komentár súťažím, alebo mám záujem o túto nabíjačku a je tam dosť veľká pravdepodobnosť, že vás vyžrebujem. Takže zatiaľ čus.